Serus, si ďalšom videu. Takže v tomto videu, pre, proste pre takéto dni, ako je tento, pre takéto dni žijem, pretože kvôli tomuto presne hovorím, že máš byť zainvestovaný stále, lebo mysneš takýto jeden deň a spraví ti to dosť veľký škrt cez cez rozpočet a budeš proste oveľa menej ziskový, ako by si mal byť. Takže preto je najlepšie byť 100% zainvestovaný, 100% e, alebo teda stále 100% čas byť zainvestovaný. Pretože takéto dní, keby si proste teraz zainvestovaný nebol, ako sme sa bavili minule, že, ten, že Tibor proste odišiel, tak teraz došiel o to, že mohol mať 2% profit zbytočné a to sú proste najhoršie veci, keď, keď, ľudia sa snažia časovať trh, pretože si každý myslí, že teraz to pôjde dole a nakoniec to pôjde hore o 2% za jeden deň, čiže som zarobil 905 dolárov za jeden deň, či skoro 900 euro za jeden deň. Na poslednom videu, pred jedným dňom, pred dvoma teraz, v stredu som mal 41 748. A teraz mám 43 300. Zo 41 700 na 43300, Takže myslím si, že není, není čo dodať. Samozrejme sa vkladalo. 500 dolárov, ale za včera. Ale o ďalších... Teda prvého som vkladal včera vlastne 500 dolárov, ale o ďalších nejakých 500 alebo 600 to išlo včera hore a dneska to išlo hore o ďalších 900. Takže toto sú tie chvíle, kedy máš byť proste zainvestovaný, si využil tieto, tieto rasty. Vidíš, že mám 551 dolárov nachystaných na nákup, ktorý budeme robiť v pondelok. A teraz si hneď aj ukážeme, že čo budeme nakupovať. Čo sa týka našej skupiny milión 190 000, po neskajšku sa určite dostaneme na 1 200 000, možno aj 210 000. Čiže tam, kde sme boli naspäť, aj keď nám teda obudol, ten Tibor za, za tú 20, ako sme sa bavili. Takže jeho škoda, jeho problém. Takto isto, isto proste už beriem na každého, že kto odíde, tak proste sú to tvoje zračky, je to tvoj problém. Uh, proste budú, budu určite časom tí ľudia bamovať, som si tým istý, pretože väčšinou nevydržia investovať takí ľudia, ktorí uh, proste nevidia dodržať tú disciplínu, aby, aby boli zainvestovaní, aby nešpekulovali, aby nekupovali každú chvíľu niečo iné. Dobre, ale teraz poďme k tomu, najprv si pozrieme kalendár ekonomický, že čo nás vlastne čaká tento mesiac v jún. Takže vidíš, že vlastne prvého nám nabehli dividendy z Enbridgeu, z Aflaku, z Krogeru, z Wells Fargo, PSX, Visa a Intel. Dnes nám nabehli tiež z Honeywellu a Sheryl Williams. V útorok nás budú čakať ďalšie dividendy zo Saturnu a JNJ. Potom nás budú čakať ďalšie dividendy 8. Čiže štvrtok z Amgenu a z Microsoftu. 9. v piatok nám príde dividenda z Jumu, z Moody's, Lily, Emerson, Xom a Pfizer. 12. nás budú čakať ďalšie dividendy Chevron 3M a Walgreens čiže tento mesiac bude takisto veľmi veľmi kvalitný lebo sú tam máme tam tie ropné spoločnosti je tam 3 je tam Pfizer takže celkom slušné dividend yieldy sú tam ktoré nám prinesú zase veľa dividend je tam Unilever. 15. bude teda Očko platiť Unilever Next Era Energy Virpulka, RTX Home Depot. 16. bude Waste Management. 20. bude Stanley Decker, Dominion a McDonald. 21. bude Harley Davidson, 23. bude Blackrock a Lockheed Martin, 26. bude Shellka, 29. bude PSA a 30. bude Nvidia, od začiatku Heinz, Domino Pizza, Simon Property, Union Pacific, Nvidia, Pepsi, Travelers a Bank of America, takže brutálny mesiac bude toto, to bude takisto jeden z rekordných mesiacov, ale tento mesiac maj bol neskutočný, neskutočný na dividendy, takže určite si to nenájdete už ďalšiu stredu, pretože sa pozrieme na to, že či som prekonal svoje maximum celoživotné alebo nie, koľko bolo za tých dividend, o koľko to išlo hore, o koľko išlo portfólio hore a tak ďalej, takže si to zhrnieme tak, ako ste zvyknutí. Takže teším sa na to. Takže toto bolo vlastne v tom, čo nás čaká. Vysvetlenie toho, že máte byť zainvestovaní non-stop, lebo včera a dneska som ja išiel hore o nejakých 1500 dolárov za 2 dní. Už som zase plus 8133, takže trpezlivosť rúže prináša, ako to stále hovorím. No a čo ideme prikupovať, takže som to pre chvíľku dával sem. Ináč, že som trošku skôr je domov z roboty, koľké 7 hodín, pretože som dneska bol trpeť u zubára, dve hodiny mi vrtali dva zuby. Som tam bol dve hodiny a veľká bolesť. Práve mi prestávajú účinkovať v takže veľká sranda to není. Na to bude boleť asi celý víkend, bo mi hovoril, že je tak dva, dva dní určite, že ma to bude ešte boleť, takže bohužiaľ som to odkladal, bol ma zub a teraz už som to mal tak, že som nemohol požiť ani rozvarenú mrkvu, tak ma to proste bolelo, lebo som tam mal medzizubný kaz a veľký kaz a proste nehal som tam 200 eur zubára, takže velice som nadšený. 200 euríček mohli mohlo ísť túto na, na, nákupy, ale tak nevadí. Dobre, takže mesačný update, takže vložili sme tých 500, a 5.6. budeme nakupovať, pondelok. Čiže budeme nakupovať 3M, ktorú má, ktorá má ročnú dividendu momentálne 6,36% a chcem si to prikúpiť, lebo my, ja čo mám pozície sú okolo 2-3% dividend yieldy, len to, že je to teraz tak vyklesané, tak proste chcem k tomu ísť, pozrieme si potom aj grafy, takže toto je vlastne prvá spoločnosť, vypláca 1,50 za kus, kvartálne, dneska sa mu darilo iná, že šiel hore o 8%, no ale ako vidíš, som v mínuse, 39%, čiže nejakých 117 dolárov, Takže preto chcem, lebo vidíš, prečo chcem tú pozíciu priemerovať. Samozrejme sú tu nazbierané celkom slušné dividendy, ale potrebujem tú, divi, tú loknutú dividendu na tých 6% a chcem samozrejme si spriemerovať tú cenu, pretože tá moja priemerná cena, priemerná cena je 167,74. 167,74 je priemerná cena, takže vidíš, že to je niekde tuto. Takže teraz si ju priemerujem možno na nejakých 150, keď prikúpim. Takže uvidíme. Čo sa týka analytikov, tak tvrdia, že pôjde hore o nejakých 5%, väčšina teda ale hovorí, že aby sme tú spoločnosť predali, ale to ma nezaujíma, takisto. Najväčším držiteľom je Ken Fisher, ktorý pridával 2,83% na 695 miliónov. Druhý je Bill Frels, redukoval pozíciu 9,6% na 56,9 milióna a tretí je Cliff Kerner, ktorý pridával 1,68% na 9,3 milióna. Samozrejme spoločnosť má nejaké viaceré problémy aj na súdoch chceli by oddelovať healthcare sektor od seba, takže je tam možné riziko samozrejme, ale kde prichádza riziko, tak tam prichádza príležitosť a ja ho chcem využiť. Dobre, ďalšia spoločnosť Domino Energy, ktorá vypláca dividendu 5,45% ročne, kvartálne teda platí 67 centov za jeden kus, tam som takisto v mínuse. Čiže teraz keď si všimneš, tak sú to proste firmy, ktoré sme moc v mínuse, kde chcem spremierovať cenu a firmy, ktoré e, neustále rastú a chcem tam využiť aj také menšie pády, však to budeš vidieť na tých grafoch. Čiže Domino Energy je takisto v mínuse 35%, som nejakých 105 dolárov v mínuse, samozrejme trošku to redukujú tí dividendy, ale aj tak je tam veľký mínus. Priemernú cenu mám 76,94, teraz je 50 dolárov, takže 76 je úplne niekde inde, to je túto hore. Takže chcem si zase sprimerovať tú cenu niekde možno túto na 69, uvidíme čo, čo to spraví ten nákup, kde mi tú cenu priemernú hodí. Čo sa týka analytikov, tak tvrdia, že pôjde hore o 22,5% na 61 dolárov. A máme tu veľkého nového investora za 828 miliónov, John Gunn. Druhý je Rick Dillon, pridával 6,39% na 212 miliónov a Joel Greenblatt pridával 37% na 2 milióny, takže vidíš, že obrovský skok v nákupoch, takže takisto viacerí chcú využiť túto príležitosť, takisto ako my. Ďalšia spoločnosť je teda Nucor, to je jedna z tých firiem, ktorá neustále rastie a teraz má trošku dip, ktorý chcem využiť. Ročná dividenda je tam 1,53%, platí 51 centov kvartálne za jeden kus, dneska teda išlo zase zhora 6% ale ešte to je celkom slušný ten dip, ktorý by som chcel využiť a prikúpiť, pretože niekedy musíš využiť aj taký menší pokles, aby si sa dostal k viac, k ďalším vlastne shares, pretože som v pluse 200%, nejakých 397 dolárov, mám tam zainvestovaných len 200 a sú tam neskutočné dividendy, 10 dolárov, 12 centov, 4,56, 4,58, takže neskutočné pozície, ale chcem proste mať v tejto spoločnosti zainvestované viacej, takže určite chcem využiť tento nízky, alebo teda malý, malý deep z nejakých 180 na 140. Uh, Analytici tvrdia, že pôjde ešte hore na 151 dolárov, čiže o nejakých 6,5% hore. Najväčším držiteľom je Ken Fisher, ktorý tam pridával do pozície 1,7% na 30, 35 miliónov zhruba. Joel Greenblatt je druhý, redukoval pozíciu o 30% na 5,97 milióna a tretí je Erik. Street redukoval pozíciu 9,46% na 5,5 milióna. Takže Nukor, ďalšia spoločnosť, taká rastúca je GPC, Genu Parts, dividenda je tam ročná 2,5% zhruba, platí 95 centov kvartálne za jeden kus. Takisto som vo veľkom pluse 60%, 120 dolárov plus dividendy. Takže zase chcem tam trošku spremerovať, nie že spremerovať cenu, chcem prikúpiť viacej, pretože takisto vidíš, že krásne zrastie. No a teraz tu máme celkom slušný pokles z nejakých 173 dolárov alebo 186 dolárov, respektíve z vrcholu až na nejakých 152, takže chcem to určite využiť a prikúpiť si viac z tejto úžasnej spoločnosti, ktorá pravidelne zvyšuje dividendy. Čo sa týka analytikov, tak tvrdia, že pôjde hore o nejakých 17%, na 178,50. No a máme tu veľké príkupy, ktoré boli Mario Gabelli, teda ten je prvý, redukoval pozíciu o 5,8% na 95,4 milióna, ale Joel Greenblatt zvyšoval pozíciu o 51% na 7,3 milióna a Kenneth Tropin pridával 902% na svoju pozíciu a má tam momentálne 5,12 milióna. Vidíš, že korporátni insidery kupujú takisto 249 tisíc shares a 17,4 tisíca shares prikupovali vlastne hedžové fondy. Takže prikupovali aj inside area, aj hedžové fondy. No a posledná spoločnosť, ktorá neustále rastie, je tam ročná dividenda nejakých 1,44%, ročne platí 12 euro, Som 71%, vidieť, plus 71%, vidíš, že dneska mám zase trošku 3%, 3 profit. Som tam plus 71% a chcem to využiť a chcem prikúpiť viacej aby som mohol z tejto firmy ťažiť viac, pretože tá spoločnosť podľa mňa proste bohatí ľudia budú mať furt peniaze a budú ich chceť utrácať za ich proste, za moje, áno, budú sa zlievať z moje kúpia si Louis Vuitton, kúpia si Hennessy, chlast drahý, proste tí ľudia, čo majú peniaze, čo majú milióny, budú mať vždycky peniaze na to, aby si utrácali na takýto shit, na takéto proste drahé veci, čo pre nás sú nedosiahnutelné niektoré, keď kabelka stojí 5000 euro, ale vidíš, že neustále tá spoločnosť rastie, pretože tí boháči budú mať peniaze stále, čiže chcem využiť, aj keď tento malý dip, možno sa to niekomu páčiť nebude, ale chcem ten malý dip využiť, pretože ten treba využiť. Lebo zás potom nebudem mať kedy nastúpiť. To isté, ako pri Lili, tam tiež čakám potom, že kedy tam skočím, ale toto ešte nie je taký dip, ale vidíš, že z toho malého dipu už to ide zase hore. Čiže aj ten malý dip by sa niekedy oplatil využiť ale teda zatiaľ, zatiaľ sme neprikúpili z tejto spoločnosti. Čiže toto boli vlastne firmy, ktoré chcem kupovať. Čiže ak chceš tieto nové pozície, tak treba otvoriť včera, čo ti prišlo v upozornení, tuto ti prišlo v upozornení, že koľko, koľko, máš vložiť do portfólia, to tam treba vložiť bez, bez fajky, čiže bez tých otvorených pozícií. A ak chce niekto vkladať viac ako 800 eur alebo 800 dolárov, treba to tam dať, odporúčam to na otvorené pozície, čiže s tou fajkou, aby ti nakúpilo vlastne celé portfólio, a aby si vlastne si spriemeroval ceny všade. Takže toľko k dnešnému videu, povedali sme si o tej našej skupinke, portfólio trhá Lady 950 dolárov, dneska 2,10%, neskutočné, ešte si to môžeme porovnať s ostatnými. Čiže predtým sa 500 sa darilo viacej trošku, ale vidíš, že teraz sme to dobehli, čiže 2,10% sme my v pluse, Nasdaq je plusa 0,7 iba. 500 je 1,37 a Dow Jones je 1,95, takže my sme na tom najlepšie z 2,08, takže sa veľmi teším, budem mať krásny víkend, nebyť toho bola, tých dvoch bolavých zubov, takže nádhera spokojný pre tieto dni, ja žijem a teším sa na, ďalší, na ďalšie investičné dni a na pondelok na ďalšie video. A hlavne na stredu, kde si pozrieme vlastne tento update ktorý som vlastne za maj robil. Takže teším sa veľmi na to. Počujeme sa v ďalšom videu v pondelok. Krásny víkend želám a počujeme sa. Nazdar.